W naszej pracy dużą część zajmuje międzynarodowa współpraca. I chciałbym tutaj wymienić, w jakich krajach nasza fundacja działa. Słowacji, Czech, Węgier oraz Polski i w ramach tych 4 krajów realizujemy tutaj szereg projektów. Dosłownie takie starsze, jak oni byli dzieci, więc nawet U nás je to na dosť zlej úrovni, keďže väčšinou sa tak môžu zamestnať nejak, čo sú znevýhodnení akorát tak v chránených dielniach, alebo takže na VPP, alebo tak, aby nezavadzali. Nesegregujme, ale integrujme Romov. Tým deťom od mala nemá ich to viesť, lebo ak tie detská, tí Romovia vidia svojich rodičov treba skradnúť, tak jasné, že sa potom už naučia kradnúť, hej? veľa Rómov malých proste nechcú, odmietajú chodiť do školy, radšej sa flakajú po vonku a skôr by som aspoň ja chcela nejako ich motivovať, aby chceli chodiť do školy. Thank you.